Takže, Apple nám opäť priniesol novú aktualizáciu, tentokrát s označením iOS 26.3. Poďme sa spolu pozrieť, čo je v nej nové a či sa vôbec oplatí klikať na to tlačidlo inštalovať. A hneď na úvod tu máme asi to najväčšie prekvapenie. Predstavte si, že Apple vydá novú funkciu, ktorá je vlastne určená pre používateľov Androidu. Áno, počujete dobre? Znie to trochu zvláštne. Poďme si to rozobrať. A je to naozaj tak. Apple sa rozhodol tak trochu podať pomocnú ruku konkurencii. Do systému pribudol nástroj, ktorý má urobiť prechod z iPhoneu na Android oveľa jednoduchším. A to je teda krok, ktorý by od Apple čakal asi málo kto. V podstate je to nová možnosť priamo v nastaveniach nazvaná preniesť do Androidu. Celé je to navrhnuté tak, aby to bolo čo najmenej bolestivé. Vieme, aké jednoduché je preniesť dáta medzi dvoma iPhonemi však. No a presne o takúto, povedzme, bezproblémovú skúsenosť sa Apple snaží aj v tomto prípade. A ako to funguje v praxi? Je to fakt jednoduché. Starý iPhone a nový Android si položíte vedľa seba. Potom si len vyberiete, čo všetko chcete presunúť. Fotky, správy, možno nejaké aplikácie. A na záver naskenujete QR kód a prenos sa spustí. Hotovo. Ale pozor, má to aj svoje háčiky. Nie všetko sa totiž prenesie tak hladko. Napríklad všetky zdravotné dáta, ktoré ste si poctivo zbierali, tie zostávajú v Apple svete. To isté platí aj pre veci ako spárované Bluetooth zariadenia alebo dáta z niektorých apiek, napríklad poznámky z Apple Notes sa vám automaticky neobjavia v Google Notes. Na to treba myslieť. Dobre, tak túto veľkú vec s Androidom máme za sebou. Ale čo ďalej? Aktualizácia prináša aj niekoľko menších zmien. Sú to skôr také drobnosti, no práve tie často dokážu potešiť a spríjemniť bežné používanie. Tak napríklad jedna taká malá, ale šikovná zmena sa týka tapiet na zamknutej obrazovke. Ak patríte k fanúšikom dynamických tapiet počasie a astronómia, tak doteraz boli schované v jednej spoločnej kategórii. Po novom ich Apple pekne rozdelil, každá má svoju vlastnú kategóriu, takže sa k ním dostanete oveľa rýchlejšie a prehľadnejšie. Poďme teraz k ďalšej dôležitej téme a to je súkromie. V tejto oblasti sa tiež udiali nejaké zmeny. A niektoré z nich sú obzvlášť zaujímavé, najmä pre ľudí v Európskej únii. Aby sme pochopili ďalšiu novinku, musíme si najprv rýchlo povedať, čo je to presná poloha. Určite ste si to v nastaveniach už všimli. Je to funkcia, ktorá aplikácii dovolí vedieť, kde sa nachádzate s vysokou presnosťou, nielen tak zhruba v akej mestskej časti. A presne tohto sa týka ďalšia zmena. A tá zmena je celkom zásadná. Ponovom je totiž možné vypnúť sledovanie tejto presnej polohy aj pre samotného mobilného operátora. Doteraz sme to mohli kontrolovať pre jednotlivé aplikácie, ale teraz sa táto kontrola nad súkromím rozširuje aj na úroveň mobilnej siete. To je celkom fajn, nie? No a keď už sme pri Európe, regulácie z EÚ tlačia na Apple, aby sa viac otvoril. A čo to znamená v praxi? No napríklad to super jednoduché párovanie, aké poznáme pri AirPods, keď len otvoríte krabičku a telefóny hneď nájde, tak niečo podobné by malo prísť aj pre príslušenstvo od tretích strán. Okrem toho sa otvárajú aj nové možnosti pre NFC a ďalšie technológie. OK, a teraz prichádza tá otázka za milión, ktorá zaujíma asi všetkých pred každou aktualizáciou. Batéria. Čo to spraví s výdržou? Pôjdeme hore alebo, nedaj Bože, dole? Tak, prvé testy z beta verzie ukazujú, že pri takomto naozaj intenzívnom používaní sa čas zapnutej obrazovky pohybuje niekde medzi 4 a 5 hodinami. Ruku na srdce, nie je to žiadna revolúcia, ale zároveň to nie je ani žiadna katastrofa. Je to taký solídny priemer, na aký sme zvyknutí. A aby tie čísla dávali zmysel, treba dodať, že sa to testovalo na zariadení, ktoré už nebolo úplne nové. Jeho batéria mala za sebou už 251 nabíjacích cyklov. Takže fakt, že aj na takejto, povedzme už trochu opotrebovanej batérii dosahoval systém takýto výkon, je vlastne celkom dobrá správa. Dobre, tak si to poďme celé zhrnúť. Stojí teda táto aktualizácia za to? Kliknúť na inštalovať alebo ešte radšej počkať? Zásadné je si uvedomiť jednu vec. iOS 26.3 nie je aktualizácia, ktorá by priniesla nejaké dýchberúce vizuálne zmeny alebo funkcie, z ktorých by sme padli na zadok. Väčšina tých vylepšení sa deje tak povediac pod kapotou. Je to skôr o ladení, opravách a celkovej stabilite. Myslím, že veľmi dobre to vystihuje jeden komentár, ktorý som čítal,
Odporúčam aktualizovať skôr preto, aby ste mali aktuálny systém, než kvôli samotným funkciám. A presne o tom to je. Hlavným dôvodom na inštaláciu sú bezpečnostné záplaty a stabilita, nie nové hračky. A to nás vlastne privádza k takej záverečnej myšlienke na zamyslenie. Už dlhšie sa šepká o tom, že Apple chystá veľké veci v oblasti umelej inteligencie, ktoré by mali prísť s ďalšou verziou iOS. Takže čo ak je táto taká relatívne tichá aktualizácia v skutočnosti len povestným tichom pred búrkou?